Ahojte priatelia, dneska sa chystáme na Eurobike Fest do Čiech. Vyrážame o nejaké 9 ráno, takže niekedy na obed by sme tam mohli byť. Trasa je cez Česko. Joj, už sa teším, tam je ťažká paráda. Počasie má byť nádherné celý víkend, takže sa teším, že počasie vyšlo. Do poslednej chvíle som čakal. Užite si so mnou tento festival. Je to pre mňa 4-dňová akcia, 3 noci. Nabalený som riadne. V plnej kufre. Meškanie nie, idem už štvrtok. A do nedele tam snad zajdem, nie? Kým sa to skončí. Už sme v Česku. Budeme hľadať niekde prvú zastávku. Hneď sme bližšie nášho cieľa. Aha. A tu na takýto problém je. A takto vyzerá naložený V-strom. Poriadna nákladka. Všetko je plné do posledného centimetra. Občerstvenie a troška oddych hotové. Pokračujeme ďalej, nejaké 2 hodinky. Oj, paráda. Ale už dlho som len tak plastovú fľašu nehádzal do koša. V Čechách majú ešte tie nevratné obaly. Zaujímavé. Takže idem sa nechať pekne vyfúkať. Druhá zastávka za mnou. Teraz posledná hodinka. Nie je ani čo natáčať, lebo však ide sa po diaľnici. Húči tu. Húči a fučí. Takže nič moc. Dosť silný vietor je, ale musím povedať, že strašne veľa motorkárov sa tam chystá, že už teraz som možno 50 motorkárov videl. Fakt majú nabalené kufre, aj keď som stál na odpočívadle, tak sa pýtali, že či pasol hlavky, takže vyzerá, že už aj štvrtok tam bude hodne ľudí. No počasie je nádherné, úplne tepľúčko. Juhu, tak sme tu. Vo videu to trvalo tak možno minútu, 2, tu na pár hodín, ale sme tu, odbočujeme, paráda. No, ideme vybaviť stupenky na vratnicu. Snaď ma aj počuť, lebo táto 125-ka tu predo mnou, nebezpečný zvuk má. No super, tak sme tu.
Tak sme sa tu dostali, no tak to je mocné. To je stage hlavný. Dobre, dobre. Asi sa zložiť rovno pri stage. To nie je dobré. Napíšu si než. Tak to nám končí prvý deň, štvrtok. Je tu už strašne veľa motorkárov. Aj program sa už rozbieha, aj keď hlavný program je zajtra a v sobotu. No teším sa neskutočne, je tu nádherne. Takže vidíme sa v pokračovacom videu deň číslo 2. Ja si dojem tento prdelník parádny. Se dvoust vyskytuje v každé generaci. Prokletá duše, odsouzená brázdit zemí a sbírat duše upsané ďáblem.